Tak, ahojte všetci, ja som Peter, som študentom Akadémie ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika. Momentálne som teda v 5. ročníku a v podstate o pol roka budem končiť tu na škole. Tak ahojte, ja som Sarah, tiež študujem na Akadémie ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika. Ja práve študujem v 2. ročníku, takže som ešte len na začiatku mojho štúdia a pôsobenia v ozbrojených sílach. Takže ako som sa pripravoval na príjmačky, aké ťažké boli? Tak z môjho pohľadu príjmačky neboli nejaké ťažké. Príjmačky pozostávajú v podstate z matematiky a z angličtiny. V podstate, čo sa týka matematiky, tak u mňa nebol problém. Matematiku som mal na maturite, takže čo sa týka matematiky, nebol problém. Je to v podstate stredoškolské učivo a angličtina takisto. Tam taký základ, hej, čiže nič ťažké. Tak, čo sa týka môjho pohľadu na príjmačky, tak sú tam ešte aj fyzické, na ktoré som sa ja pripravovala dlhšie, lebo vedela som už rok dopredu, že chcem ísť na akadémiu, čím moje výsledky boli aj lepšie. Ale nie je to nič ťažké, tie fyzické, ono sa to dá úplne v pohode zvládnuť, keď človek aspoň troška si ide zabehať párkrát alebo si zacvičí. Potom sú tam tie vedomostné, ako spomenul Peťo, matematika a angličtina. Matematika je fakt základ, síce ja som z bilingválnej a my sme mali skôr dôraz na jazyky, teda pre mňa bola ľahšia angličtina, ale tá matika nebola vravím nič ťažšie. Chodila som aj na doučovania a na stránke akadémie sú aj vzorové testy, podľa ktorých sa vie človek pripraviť. Takže ja si myslím, že sa to úplne v pohode dá zvládnuť. Áno, áno, a vravím, sú tam tie vzorové testy na stránke a sú tam aj kritériá rozpísané, ktoré presne témy aj z matematiky, aj z angličtiny budú na príjmačkách. Takže aj vravím, nie je to nič ťažké. Keď sa človek fakt do toho pozrie a prejde si to, tak sa to dá úplne ľahko zvládnuť. Aké náročné bolo štúdium v prvom ročníku? No, prvý ročník, tak ten už je dosť ďaleko, ale čo si pamätám, tak prvý ročník je v podstate vždycky najťažší, hej, lebo ide tam v podstate o ten prechod zo stredoškolského vyučovania na vysokoškolské a v podstate treba si na to len zvyknúť, lebo už tam ide o trošku iné veci a aj to samoštúdium tam je väčšie, čiže ten študent sa musí viacej pripravovať samostatne aj ako na strednej škole a v podstate musí do toho dávať viacej. Čiže to štúdium v prvom ročníku je v podstate z môjho hľadiska najťažšie kvôli tomuto. Ale dá sa. Ako si povedal, presne vysoká škola je hlavne o samoštúdiu. Je to niečom, kde si človek má sám seba vzdelávať viacej. Pre mňa ten prvý ročník nie je taký vzdialený ako pre teba, keďže ty si v 5. a ja v 2. ročníku. Ale ja som prvý ročník absolvovala dištančnou výukou a čo bolo asi ťažšie alebo také novšie bol ten systém vysokoškolského vzdelávania oproti stredoškolskému. Je to fakt niečo iné a človek sa najprv musí tomu prispôsobiť. Ale vraj nie je to nič ťažké, nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Dôležité si bolo zvyknúť fakt sa kontinuálne učiť. Není to, že nárazovo nechám si to na posledný termín skúšky a vtedy sa začnem učiť. Fakt človek sa musí učiť pravidelne, aby to potom s kľudom dal každý jeden test. Myslím si, že to nebolo nič ťažké a dá sa to zvládnuť. Len vravím, musí sa každý pravidelne učiť. Áno. Netreba to nechať na poslednú chvíľu, to učenie, a treba sa tomu venovať a nie je problém s tým. Takže asi toľko k tomu. Aké boli najťažšie predmety? No, môžem s istotou povedať, že najťažší predmet pre každého vždycky je matematika. Ano. Matematika, to je veľký strašiak, čo sa týka vysokoškolského štúdia, ale tiež, no, človek, keď sa pripravuje a venuje sa tomu, tak tiež je malý problém s tým, hej. Vždycky nejaký menší problémik sa vyskytne, ale zasa dá sa. Dá sa všetko a keď sa človek k tomu venuje a nevykašle sa na to, tak sa dá. Dajú sa aj tie najväčšie strašiaky prekonať. No a ešte, čo sa týka takého nejakého horšieho predmetu, tak z môjho hľadiska fyzika bola pre mňa ťažší predmet a
A v podstate už všetky ostatné sú také, že dajú sa. Tak ja som fyziku nemala, ale môžem sa zhodnúť, že matika bola ťažšia a tam človek fakt sa musí pravidelne učiť, robiť si úlohy a požičať si napríklad zbierku úloh a stade si v vlastnom záujme počítať príklady, aby sa zlepšil. Možno ešte bolo také záľudnejšie informatika a ešte topografia, náš vojenský predmet, kde tie mapy čítať bolo možno troška o niečo ťažšie pre nás, lebo to bolo niečo nové, niečo, s čím sme neboli úplne vo styku, ale zase nemôžem povedať, lebo náš profesor s nami komunikoval, vždy nám pomohol a keď trebalo, vždy si našiel čas, aby nám s tým pomohol, aby nám to viacej vysvetlil. Takže tam je aj odozva od tých učiteľov, že keď niekto potrebuje pomoc a požiada o ňu, tak vždy sú tu pre nás tí profesori a pomôžu nám. Koľko bolo skúšok? Tak ono je to individuálne, hej, aj podľa ročníka, ale v tom prváku, čo si pamätám, tak bolo tuším 5 skúšok, aj keď ja som to mal troška tak inak, lebo ja som bol zo začiatku na inom študijnom odbore, ako som teraz. Takže tam bola matematika, fyzika, elektrotechnika a ešte dve také v podstate, angličtina tam tuším bola a ešte niečo. Ja si to, akože priznám sa, už si to úplne nepamätám, ale viem, že tam bola matematika, fyzika a elektrotechnika. Čiže väčšinou býva tak 4-5 skúšok. Tak v prvom ročníku boli iba 4 skúšky, 4 predmety skúškové. Teraz v druhom ročníku, v zimnom semestri je 6 skúškových predmetov a tiež si pamätám, že v prvom semestri to bola matematika, to mi zdá niečo ako medzinárodné vzťahy. A tiež politológia, sociológia a podobne bývajú ešte skúškové predmety. Áno, ale vravím, nepamätám si presne tie predmety, ale prvý ročník ešte tým počtom skúšok sa dá, v druhom ročníku je asi najviac tých skúškových predmetov a potom to zase klesa do tých 4 skúškových predmetov. Áno, asi tak. Ale tiež ako nič ťažké, dá sa to v poriadku zvládnuť. Koľko hodín denne sa učí? No, toto je veľmi, veľmi osobitná otázka, nakoľko každý má nejaké iné učebné návyky, ale tak za mňa môžem povedať, že teraz momentálne v konkrétnom ročníku tomu dávam tak v podstate 5 hodín denne, ale nie učenia, ale skôr takej práce, hej. Nakoľko mám veľa projektov, semestrálnych prác, do toho ešte aj koncoročnú prácu, respektíve teda magisterskú prácu píšem, takže tak okolo 5 hodín denne. Ale hovorím, je to individuálne, aj čo sa ročníka týka, aj čo sa osoby týka, lebo každý sa nejak inak učí, iné návyky má, takže osobitné. Ale za mňa takých 5 hodín denne, cca. Tak vravím, ja si to nejak, neviem si to učiť, že hodinovo. Vravím, niekedy sú dni, kedy sa učím do večera, do nosy, niekedy sú voľné dni, alebo sú dni, kedy sa fakt teda priebežne učím, hodinku, dve strávim nad tými knihami. Ale záleží aj od odboru, ako si povedal, od toho, že či je už nejaké to skúškové obdobie. Človek si vie nájsť čas aj na voľné aktivity, na nejaký šport, alebo chce ísť von s kamarátmi, dá sa na to nájsť čas, ale treba sa vám venovať tej škole. A záleží to aj od toho, ako sa každý študent vyvíja, keď ide na nejaké školské aktivity, tak tomu dáva prácu naviac a tým pádom sa mu skráti ten čas, ten voľný čas. Ak chce študent byť lepší, prihlási sa na nejaké dobrovoľné práce, tak tým pádom mu to zoberie svoj voľný čas, lebo sa venuje tomu. Ale vravím, to je niečo, čo už robí z vlastnej vôle, nie je to, čo vám škola zadá, že to musíte robiť. Ale čo sa týka čisto štúdia na akadémii, tak je tam aj čas na svoj osobitný čas, aj na štúdium, aj na šport, aj na všetko. Takže pravidelne, ak sa človek učí, tak sú to možno tak 3 hodiny denne. 2. Dajú sa ľahko zohnať učebnice a skripta?
Tak áno, čo sa týka Akadémie ozbrojených síl, tak čo sa týka učebníc a skript, tak je to jednoduché. Nakoľko máme vlastnú knižnicu, aj učebnice máme dosť veľa vlastných kníh, takže s týmto nie je v podstate žiadny problém. A dajú sa ešte aj na voľne dostupné zdroje nájsť, či už na internete, alebo v nejakej knižnici ešte, keď ide niekto osobitne. Ale väčšinou s týmto som sa nestretol. Všetko, čo potrebujeme, máme na Akadémii. Ja s týmto môžem súhlasiť. Výhodou je, že máme teda vlastnú knižnicu. Niektoré učebnice sa dajú aj kúpiť, ak teda je zvyknutý si robiť poznámky do tej knihy. Takže je tam aj táto možnosť. A keďže bolo aj distančné štúdium, tak niektoré knihy sa dajú aj čítať pomocou virtuálnej študovne. Takže prístup ku knihám a ku skriptám je úplne ľahký. Je na internáte alebo v škole študovňa a knižnica? Tak v podstate toto sme zodpovedali, áno. Je aj študovňa, aj knižnica. Čiže keď má niekto potrebu ísť študovať do študovňa alebo do knižnice, tak má priestor. Je to v podstate moderná študovňa aj knižnica, čiže veľmi pekne sa tu dá študovať aj sa učiť. Takže keď má niekto takúto potrebu, že má rád ticho a kľud, tak môže ísť aj sem. Máme obidvoje, študovňu aj knižnicu, ale je to na individuálnom postavení, že či človek sa radšej učí v kľude, teda v študovni, ale väčšinou sa žiaci učia na internáte so svojimi spolužiakmi z rovnakého odboru, lebo sa im tak ľahšie učí. Ale áno, je prístup aj ku študovni, aj ku knižnici. Áno, áno. Možno jediný taký limitujúci faktor tejto študovne alebo knižnice je, že v určitých dobách, alebo teda v určitom čase je len otvorená, takže iba vtedy sa do nej dá ísť. No ale myslím si, že to postačuje. Môžem si upraviť rozvrh, ak robím napríklad šport. Tak čo sa tohto týka, tak s týmto som sa ja osobne ešte nestretol, že by si niekto upravoval rozvrh, čo sa týka športu, nakoľko aj Akadémia ozbrojených síl je troška iná organizácia ako ostatné vysoké školy. A máme tu určitý rozvrh denný, čiže v podstate celý deň sa ide podľa rozvrhu a ten je v podstate pevný, hej, nedá sa s ním nejak hýbať, čiže tie vyučovania sú v podstate volané ako zamestnanie, alebo teda ich nazývame zamestnanie, čiže na tom zamestnaní je povinné byť. Takže myslím si, že ani nejaká úprava rozvrhu tu nie je možná, ale v podstate od tej jednej, lebo do jednej máme teda zamestnanie, čiže od jednej je už v podstate možno si myslím upraviť nejako rozvrh, hej, že by tá daná osoba mala nejaký skorší odchod, alebo by mala povolenie odísť na zamestnanie takéto akože šport, vykonávanie športovej činnosti. Takže myslím si, že takto po jednej by to bolo možné. Ale čo sa týka do jednej, tak to si myslím, že nie. Ako si spomenul o jednej, to sa mi zdá, že platí aj tak, že keď má človek alebo vojak dobré fyzické preskúšanie ročné, tak má nárok teda dvakrát do týždňa si skrátiť tú pracovnú dobu, by som teda nazvala. Ale rozvrhy sú fixné a podľa toho sa riadíme. Mám dostatok času aj na mimoškolské aktivity? Určite áno, s týmto nie je vôbec žiadny problém. V podstate nestretol som sa ani s nikým, že by mi hovoril, že nemá čas na svoje vlastné aktivity alebo nejaké sociálne svoje aktivity, takže s týmto nie je vôbec žiadny problém. Po obede má každý čas pre seba, takže ak ho využije, to už je na ňom. S tým súhlasím, že ako si človek zariadi, tak má. Ak chce študovať, tak sa učí. Ak chce ísť von s partiou, tak ide von s partiou. Ak chce športovať, tak ide športovať. By som skôr povedala, že Akadémia má výhodu toho, že tam môže sa robiť veľa športov a tým pádom môže ísť partia študentov alebo kamarátov si športovať v rámci areálu. To je veľká výhoda, ale určite na svoje mimoškolské aktivity človek si vie nájsť veľa času. Áno, áno. Ako hovorí Sára, tak času je tam až. Čo ak potrebujem doučovanie? No, čo sa týka doučovania, tak to je tiež osobitná otázka, lebo ja osobne som nepotreboval doučovanie, takže ani osobne neviem, či sú v okolí školy nejaké možnosti na doučovanie, ale všetko v podstate takéto
potreby si riešime sami na škole. Hej. Mm-hmm. Keď je nejaký problém, že niekto niečo nevie, tak sa spýta kolegov, spolužiakov a oni mu radi poradia. Čiže je aj bežná vec na škole, že sú skupiny spolužiakov, ktoré sa učia spolu, vysvetľujú si učivo a pomáhajú si, takže väčšinou pri takých technických predmetoch tak si takto pomáhajú a v podstate sa posúvajú ďalej spoločne. Áno, ja by som povedala, že výhodou tejto školy je, že my sa poznáme hlavne medzi ročníkmi, dosť žiaci, takže my spolu komunikujeme, či už prvý ročník, druhý, tretí, štvrtý, piatý. A osobne napríklad aj ja teraz, mi pomáhajú iní štvrtáci so štatistikou, takže keď človek potrebuje doučiť a poprosiť starších, tak tá snaha od starších je a oni radi pomôžu. A tým pádom aj ja, keď budem mať nejaké vedomosti a niekto mladší ma poprosí, tak aj ja ho doučím. Ale ak nechce napríklad požiadať svojich spolužiakov, že sa hanbí, tak je aj možnosť poprosiť aj určite profesora, ktorý by nemal s tým problém, aby mu vysvetlil nejaké učivo alebo dovysvetlil. Je k dispozícii extra študijný materiál? Tak v podstate, čo sa tohto týka, dá sa povedať, že áno, lebo čo sa týka predmetov a tém, ktoré sa učia na škole, tak je k ním veľa, veľa materiálov, čiže v podstate ani nejaké hľadanie extra študijného materiálu nie je až tak nutné, nakoľko všetko potrebné je na akadémii, v spomínanej knižnici. Máme dve knižnice na škole, či už sú to voľne dostupné materiály, alebo teda už interné vojenské predpisy, alebo podobné materiály, takže materiálu je vždycky dosť a ten človek sa vie ešte dostať aj k voľne dostupným materiálom na internete, čiže toho materiálu je dosť. Ako ja s týmto súhlasím, toho materiálu je dosť. Akademická knižnica ponúka veľa skript, učebníc alebo kníh, či už ide o knihy len na samovolné čítanie, ako v rámci mimoškolského toho voľného času, ale ponúka aj skripta, ktoré nám na predmetoch predpíšu alebo nám povedia, ktoré budeme potrebovať, ale sú tam aj skripta naviac alebo učebnice naviac, ktoré nám dopomôžu, aby sme, ak nás ten predmet baví a chceme byť v ňom viacej zdatný, tak je tam viacej tých učebníc a môže sa človek, teda žiak, viacej vzdelávať. Čo odporúčate stredoškolákom? Ako sa pripraviť na vysokú školu? Dobré rady na záver. Tak v podstate moje rady pre vás sú také, že netreba zanedbať učenie, hej, hlavne teda v tom poslednom štvrtom ročníku stredoškolského vzdelávania, čiže čo sa týka maturity, netreba to zanedbať určite, lebo potom vás to dobehne, či už aj pri príjmačkách na vysokej škole alebo podobne. No a v podstate aj tá príprava na tú vysokú školu, no treba si zistiť, mala by tá škola aspoň poskytnúť nejaké základné okruhy, že čo bude na tých príjmačkách a podľa toho sa pripraviť. No, ako hovorila aj kolegyňa Sára, tak akadémia poskytuje takéto informácie, čiže viete sa k tomu dostať, viete si to pozrieť, pripraviť sa, nie je to nič zložité. A potom v podstate už keď sa dostanete na nejakú vysokú školu, tak netreba zanedbať ten prechod z toho stredoškolského štúdia na to vysokoškolské, lebo ako som hovoril, toto bolo asi najťažšie, si na to navyknúť, na tento nový štýl učenia sa a v podstate nevykašľať sa na to. Lebo bolo už aj, boli také prípady, že veľa, alebo nie veľa, pár kolegov sa na to v podstate vykašľalo, alebo si povedalo, a však to sa nejako spraví a nakoniec sa to teda nespravilo. Takže netreba to zanedbať a všetko ide. Keď sa chce, všetko ide. Ako ja, čo som počula, ja som si nedala maturitu za matematiky, lebo ja som mala iné navolené predmety na bilingválnom, ale je dobré, keď si dá človek maturitu z matematiky, lebo ho to predpripraví na tie príjmačky. Teda to je tiež celkom veľmi dobrá rada, by som povedala. Ak si je žiak na strednej škole vedomý, že nemá takú vysokú úroveň tej matematiky, tak začať čím skôr s doučovaním, určite nie nejaký mesiac, dva mesiace pred príjmačkami, ale veľmi dlhodobejšie, nejaký pol rok, aby sa mu to aj vstrebalo do tej hlavy. Aj na tie fyzické testy sa pripraviť. Nie je to zase nejaká sranda, že prídem, určite to dám, treba chodiť, behať a cvičiť. A už potom, čo iné, už asi nič.
čo by sa dalo... Je to v podstate takto. Čo aj teda hovorí Sára, tak u nás na škole aj tá fyzická stránka toho povolania, čiže toto určite tiež netreba zanedbávať. A treba sa vzdelávať aj, teda aj fyzicky, hej. Treba nejakú tú kondíciu udržiavať a treba sa aj takto pripraviť na školu. Hej, sú tu určite nejaké príjmačky aj z tohto hľadiska, čiže aj toto netreba zanedbať. A určite si zistiť čo najviac informácií o tejto škole, alebo aj o tejto škole, teda aké odbory sú, čo sa študuje v tých odboroch, čo ponúka ten odbor, aby si bol človek vedomý, čo bude študovať, aby nebol z toho sklamaný potom, keď príde na ten... Alebo prekvapený. Kam som sa to vlastne dostal. Takže treba sa aj takto predpripraviť na tú školu, že treba si o nej niečo ďalej zistiť, prípadne, že čo sa na nej vyučuje a aký má potom ďalej ten človek zameranie, aké má ďalej zameranie, takže aby vedel proste, do čoho ide. Áno, Abraham, sú tam aj teda inštrukcie k prijímacím skúškam, aké sú tam kritériá, či na fyzické, či na matematiku, či na angličtinu. Sú tam aj vzorové testy. Je teda veľa informácií dostupných, ktoré vám vedia pomôcť. A iba to nepoceniť. Tak dúfam teda, že vám všetky tieto rady a zodpovedané otázky nejako pomohli ďalej v rozhodovaní, alebo teda, že vám pomôžu. A teda budem rád, ak som vám pomohol a všetkým vám držím teda palce v ďalšom štúdiu, príprave na vysoké školy a potom teda dúfam, že sa aj dostanete tam, kam chcete. Tak držím vám palce a držte sa, ahojte. A ja by som vám chcela popriať veľa šťastia na vašej ceste k vysokej škole. Budeme iba radi, keď sa pridáte ku Akadémii ozbrojených síl, lebo je to iný typ vysokej školy, ale zároveň veľmi zaujímavý. Takže budeme iba radi a držíme vám veľmi palce.